Srdečne vítam všetkých. Volám sa Béla Kiš. V ďalšom výučnom videu mojej školy života sa budeme zaoberať s jedným z najproblematickejších častí tela. Najčastejšie prídu za mňou ľudia, ktorí majú bolesti chrbta. 80% ľudí už malo vážnejšiu bolesť chrbta. Bohužiaľ, tento jav platí aj pre mladú vekovú skupinu. Podľa mojich doterajších skúseností dokonca musím vyhlásiť, že najväčšie problémy sú v mladej dospievajúcej skupine ľudí. Už od začiatku školy sa začína nadmierne fyzické zaťaženie detí. Nemyslím tým len na nosenie ťažkej školskej tašky, ale aj na denné viachhodinové sedenie v nepohodlnej a nezdravej lavici. Kvôli stále viac požadujúcemu učebnému plánu a kvôli iným aktivitám, krúžkov, ostáva stále menej času na pohyb a na šport. Bohužiaľ dnes, v dobe techniky, radšej väčšina žiakov tráví väčšiu časť svojho voľného času doma sedením pred počítačom. A ja mám 3 deti. Najmenší má 8 rokov. A tak z mojich skúseností viem, že je to tak. Napríklad, on by mal mať telesnú výchovu len raz do týždňa v stredu. Mal by mať. Musíme priznať, že to je príliš málo na to, aby sa dieťa naučilo kultúre pohyby a aj na to, aby jeho telo bolo dostatočne rozhýbané. Ako masér a chiropraktik som už liečil úspešne skoliózu veľa mladým a dospelým ľuďom. Srdce ma bolí, keď vidím mladú generáciu, ako sa im postupne zhoršuje držanie tela a stabilizujú sa deformácie vo vyvíjajúcej sa kostrovej zostave vďaka zlému držaniu tela, nedostatku pohybu a kvôli veľa iným nepriaznivým okolnostiam. Pretože ich telo je ešte mladé, bolesti nie vždy ukazujú na problém. Ako je to napríklad pri strednej a staršej vekovej skupine. Najväčší problém je zakorenený v tom, že lekárska veda nedokáže účinne liečiť ani v čase nájdenia deštrukcie. Bežnou praxou je to, že deťom so skoliózou predpíšu nosenie korzetu, s čím stabilizujú tento stav. Podľa referátov detí, rodičia a lekári sa tešia aj tomu, keď sa ich stav nezhorší. Ale väčšinou sa zhoršuje. A riešenie je predsa také jednoduché. Naše dnešné video bude o tom, čo by sme mali vedieť, aby sme poznali nosný stĺp nášho tela, našu chrbticu. Privediem každého diváka toho videa mojej školy života do tých základných anatomických znalostí, ktoré sú potrebné k oprave a držaniu našej kostry v poriadku. Dúfam, že nebude problém, keď budem rozprávať o tom tak, aby to bolo pre každého pochopiteľné, bez použitia latinských a lekárskych výrazov. Aby tieto poznatky neostali len na úrovni teoretickej výučby, moja škola života od 1. júla 2013 začína kurz chrbticovej cvičení, kde sa každý záujemca môže naučiť tie cvičenia, po ktorých osvojení môže sám alebo s rodinou, s priateľmi cvičiť denne pre svoje zdravie. Tieto špeciálne pozbierané cvičenia môže robiť každý od mladých po starých. O mieste a termínoch kurzu budeme posielať informácie tým, ktorí o tom požiadajú na mailovej adrese mojaškolaživota@gmail.com. Samozrejme, s kurzami súvisiace informácie sa môže každý nájsť aj na našej webovej stránke www.mojaškolaživota.sk. Po tomto krátkom úvode prejdime na našu dnešnú tému. Prosím, nech sa prihlási ten, ktorého ešte nikdy nebolel chrbát. A ktorého už raz bolel, veľmi pravdepodobne bude bolieť aj znova. Zlé držanie, stres, nesprávne dvíhanie, vláčenie, toto všetko prispieva k bolesti chrbta. Viacerí strávime príliš veľa času po sedačky, čo oslabuje chrbticu a vďaka tomu budú svaly napnuté, niekedy aj krčovité.
pochopeniu fungovania chrbtice si pozrieme trocha anatómie. Pevný rám nášho tela zabezpečuje kostra. Medzi jej ďalšími úlohami je dôležitý pohyb s pomocou klubov a svalov. Dva formálne prispôsobené konce kosti nie sú priamo spojené, ale ich povrch je pokrytý chrupavkou. Táto chrupavka je obvykle hladká ako biliardová guľa, biela a elasticky tuchá. Klub je hránený zvonka páskou vystoženým klubovým púzdrom, ktorého vnútra pokrýva synoviálna membrána. Toto synoviálna membrána produkuje filmovitú synoviálnu tekutinu a to je klubový máz. Vďaka tomu je posun bez trania a náraz je elastický. Klub chránia a pohybujú ním zvonka šľachy a svaly. Na zadnej strane chrbtice sa nachádza chrbticový kanál so zodpovedajúcimi nervami. Aj tak môžeme povedať, že chrbtica sa skladá zo stavebných častí, ktoré sú umiestnené na seba. Toto sú stavce. Medzistavcové platničky sú umiestnené medzi stavcami, ktoré sú z chrupavky. Vďaka ním je možné ochnutie. Chrbticu si nepredstavujme tak ako rovnú tyč, ale tak ako nosný stĺp, ktorý je schopný otáčať sa a pohybovať do každého smeru. Takže stavce sú navzájom spojené s klbmi, ktoré spájajú pásky. Nad nimi sa nachádzajú svaly na oboch stranách chrbtice, ktoré ju spájajú s panvou, rukami a nohami. Chrbtica chráni miechu, ktorá sa nachádza v jej vnútri. Nervy, ktoré z nej vychádzajú, sprostredkovávajú signály k rukám, nohám a k hlave. Teda ak je nejaký problém s chrbticou, tak to môžeme cítiť vo viacerých miestach tela. Rozlišujeme 3 oblasti chrbtice. Krčná oblasť, ktorá pozostáva zo 7 stavcov. Táto chrbtica je najpohyblivejšia, ale aj najzraniteľnejšia. Hrudná oblasť, ktorú tvorí 12 stavcov a ktorá tvorí úzkú jednotku s rebrami a s prsnou kosťou a preto je jej rozsah pohybu veľmi obmedzený. Bedrovú oblasť tvorí 5 veľkých stavcov. A z týchto 5. stavec sa spája s krížovou kosťou, ktorá pokračuje v kostrčnej kosti. Každá z týchto 3 oblastí vytvára prirodzené zakrivenie. Horná krčná oblasť je dutá. Hrudná oblasť je vypuklá a bedrová oblasť je opäť dutá. Správne držanie tela nie je nič iné ako jeho držanie na mieste týchto zakrivení a správne držanie tela zabraňuje bolesti chrbta. Nesprávne držanie tela znamená, že tieto krivky sa premiestnili. Buď ich narovnáme, alebo ich príliš ochneme. A tak je kladený väčší tlak na medzistavcové platničky, na kluby, nervy, svaly. A to nie je nič iné ako bolesť chrbta. Je dôležité, aby sa to nestalo, pretože pomocou zakrivení sa chrbtica prispôsobuje zaťaženiu zvislého držania tela. Tieto krivky tlmia nárazy a vibrácie, ktoré sa vytvárajú pri zvislom zaťažení tela. A tak sa podstatne zníži tlak na stavce a medzistavcové platničky. A teraz sa pozrime na to, aké je nesprávne a správne držanie tela. Predstavme si to tak, ako keby sme sa chrbtom opierali o stenu, kedy naša hlava, plecia a zadok sa dotýkajú steny, pričom stiahneme brucho. Krčné svaly, chrbticové svaly a brušné svaly stabilizujú chrbticu a zabezpečia posunutie stavcov voči sebe navzájom. Každé vyššie stavcové telo je schopné pochybovať oproti nižšiemu. Súbor viacerých stavcov umožňuje pohyb celého trupu, teda pohyb dopredu a dozadu, pohyb napravo a naľavo a otáčanie napravo a naľavo. Následkom sedavého a na pohyb chudobného života sa tieto krivky môžu nadmierne vyrovnať. V niektorých úsekoch chrbtice sa môže zužovať rozsah pohybu medzi stavcami v jednom alebo vo viacerých smeroch. Časť pod alebo nad zúženou časťou sa preťažuje. Vytvára sa v ňom nadmierny pohyb. Svalová rovnováha sa naruší, niektoré svaly sa skracujú a iné sa nadmierne roztiahnu. Stabilizačnú funkciu svalov prevezmú pásky, ktoré po dlhom používaní reagujú bolesťou na svojich prichytávacích miestach.
Bolesť môže spôsobiť aj skrátený napätý sval, aj nerovnomerne preťažená klbová plocha, ktorá môže viesť k opotrebaniu a k zápalu. Bez ohľadu na nesprávne držanie tela a iné vonkajšie faktory, upotrebenie medzipálcových platničiek môže byť aj dôsledkom prirodzeného procesu starnutia medzipálcových platničiek, čo sa začína u každého na začiatku 30. rokov života. Podstatou tohto procesu je, že medzipálcová platnička začne vyschať a strácať vodu a tým stráca aj prúžnosť. Starnúca medzipálcová platnička bude náchylnejšia k vonkajším silám, na stihnutie, náhle zvýšenie záťaže prsteňov k pretrhnutiu. Látka v medzipálcových platničkách putuje dozadu a vytvára tlak na okolo idúce nervy. Náhle zvýšené zaťaženie môže byť zlý pochyb, dvíhanie alebo dokonca aj po dlhej prestávke bez riadneho rozcvičenia s veľkou vehemenciou začaté veľmi intenzívne cvičenie. Z týchto informácií je pochopiteľné, že ľudia s nadváhou sú vystavení väčšiemu riziku. Rovnaký problém môže nastať medzi zriedkavo, ale tým intenzívnejšie cvičiacimi, ale aj medzi športovcami, ktorí preháňajú pohyb bez odborného dohľadu trénera. Vidíme na obrázku, ako husto nervový systém pokrýva fyzické telo. Je jasné, že ak látka v medzipálcových platničkách putuje dozadu a vytvára tlak na okolo idúce nervy, nervový systém vyžarujú ostrú bolesť z oblasti bedier až dole k nohám a člienkom. Tieto ťažkosti môžu byť sprevádzané trpnutím dlhých končatín. Niekedy sa príznaky prejavujú zákerne a pomaly. Bolesť vytvára aj úsek, ktorý sa nepohybuje. Treba si to tak predstaviť, že dva alebo viac stavcov sa zablokujú a pohybujú sa spolu ako jeden celok. Cieľom cvičenia chrbta je v prvom rade mobilizácia chrbtice, teda obnova alebo udržanie rozsahu pohybu do každého smeru. A na druhej strane posilnenie chrbticu držiacich svalov, obnova svalovej rovnováhy. Pre našu chrbticu spravíme najviac vtedy, ak profesionálne a pravidelne cvičíme. K tomu smerujú kurzy chrbticového cvičenia mojej školy života. Účastníci sa môžu naučiť, ako treba bezpečne vykonať tie konkrétne cvičenia, ktoré im pomôžu tvoriť oveľa lepší fyzický stav bez bolesti. Okrem správneho drženia tela a cvičenia môžeme urobiť veľa pre našu chrbticu aj počas činnosti každodenného života. Pozrime sa teraz na to, ako treba správne dvíhať. Ak to nevieme a nesprávne dvíhame, môžeme natiahnuť driek a hneď nastane bolesť. Všeobecne platí, že sa skloníme v páse. To môže vytvárať veľmi nebezpečnú situáciu. Predtým, než dvíhame niečo, hlavne keď je to ťažké, mali by sme pamätať na niekoľko vecí. Udržujme oblúk svojho pásu a správnu polohu chrbta. A pre bezpečné dvíhanie treba ísť do drepu. Ak je to možné, držme čím bližšie k sebe dvíhaný predmet. A nikdy sa neotáčajme počas jeho dvíhania. Už pred dvíhaním stojme v tom smere, v ktorom sa budeme pohybovať so záťažou. Najprv by sme mali odhadnúť hmotnosť záťaže a nehanbíme sa požiadať o pomoc v prípade potreby. Teraz by som dal pár dobrých rád pre tých, ktorí veľa sedia v práci. Veľa môže pomôcť pri udržaní dolnej krivky, ak umiestníme zvinutý uterák alebo malý vankúš k pásu. Ak máme možnosť, tak si vyberme dobrú stoličku. Dávajme pozor aj na naše umiestnenie pri stole. Hlavne pri práci v kancelárii a pri učení sa. Pri právnom sedení bedra, kolená a člienky musia byť v správnom úhle. V ideálnom prípade by mala pri sedení výška stola siahať po lakte, aby ramená boli uvoľnené a aby sa nebolo treba dopredu krbiť. K nesprávnemu drženiu tela môže dojsť aj počas spánku. Matrac má byť dostatočne tvrdý, aby udržal krk. Človek ani nepomyslí na to, koľko času trávi v noci v posteli v nádeji, že bude odpočinutý, fit a bez bolesti sa zobudí. Pretože počas spánku sme bezvedomí, nemáme možnosť kontrolovať našu ležiacú polohu a držanie tela tak, ako cez deň.
Preto je dôležité vybrať čo najvhodnejšiu posteľ. K našej výške zodpovedajúca ideálna váha je priaznivá pre našu kostrovú zostavu. Nadváha však znamená väčšiu záťaž nielen pre našu chrbticu, ale takmer bez výnimky pre každý klb. Aj to je dôležité, aby sme nezostali dlho v jednej danej polohe. Ak máme pocit, tak ohýbajme chrbticu a časti nášho tela podľa potreby. Napríklad, ak viac času vykonáme nejakú prácu, počas ktorej sa musíme predkloniť, niekedy to kompenzujme silnými ohnutiami dozadu. Mohol by som rozprávať ešte o ďalších radách, ale namiesto toho by som rozprával radšej o tom, čo môžeme robiť v tom prípade, ak sa už vyvinula nejaká chorobná premena, alebo sa prejavujú do určitej miery bolesti pása alebo chrbta. Každopádne poradím poprvé, aby každý hľadal pomoc na takom mieste, kde mu ponúkajú riešenia na jeho problém. A aby nikdy nedovolil také spôsoby, ktoré môžu stabilizovať už vyvinutý problém a nedovolia jeho zlepšenie. Teraz myslím napríklad na rôzne vložky do topánok alebo na korzety. Ani jeden z nich nedáva možnosť regenerácie deformovanej kosti, klbových a svalových skupín a možnosť, aby sa dostali k svojmu pôvodnému stavu. Aby každému bolo jasné, prečo to hovorím, musíme sa zoznámiť ešte s pár veľmi dôležitými vedomostiami. V akých prípadoch lekári predpíšu nosenie korzetu? Nechcem vymýšľať, preto ukážem vám brožúrku, kde sú informácie o korzete. Pozrime si na to, ako medicína definuje skoliózu. Teraz prečítam z brožúrky. Príčiny skoliózy. Ak sa vás kamaráti alebo spolužiaci opýtajú, prečo máte skoliózu, môžete im s čistým svedomím odpovedať, že neexistuje presný zoznam dôvodov, ktoré vedú k vzniku tohto ochorenia. Dve deti môžu mať rovnaké návyky, robiť rovnaké pochyby, ale to neznamená, že u oboch to povedie k rovnakému zdravotnému problému. Je známe, že skolióza zväčša postihuje deti medzi 10. a 18. rokom života, ale nikto už napríklad nevie, prečo ňou častejšie trpia dievčatá ako chlapci. Našiel som na internete aj lekárskú webovú stránku, kde je taká definícia. To tiež čítam. Najčastejšie sa zisťuje už v útlom detskom veku. Môžu ju spôsobiť vrodené deformácia chrbtice, viaceré genetické poruchy, nervovo-svalové ochorenia, atrofia svalov alebo raštep chrbtice. Tieto príčiny sa potvrdia v 20% prípadov ako príčina skoliózy. V 80% prípadov zostáva príčina nezistená. Nemá žiadne priame logické vysvetlenie ani žiadnu priamu zdravotnú príčinu. Nazýva sa preto idiopatická skolióza. Včasná a dôkladná diagnostika v detskom veku dokáže odhaliť výskyt tohto ochorenia. Samozrejme, príčiny by sa dali nájsť. Vlastne o nich aj vieme. Z tých príčin je dokonca aj viac. Jedna z príčin, o ktorej vie každý, kto aspoň trocha vie akceptovať ten fakt, že väčšinu chorób priamo spôsobia duševné faktory. Pozrime sa teraz, čo povie o skolióze literatúra zaoberajúca sa s duševnými príčinami chorób. Skolióza na telesnej úrovni súvisí s chrbticou, ako s držiacim pilierom nášho tela. S tým súvisí držanie a dynamika, ako aj úprimnosť. Skolióza začne vznikať, keď sa v niektorých dôležitých oblastiach nášho života vzdialime od stredu. Unikneme pred ženským ľavým a mužským pravým pólom. Časti reality odrazíme od seba. Na osi života ideme na krivých cestách, naše činy nie sú úprimné. Úprimnosť alebo jej nedostatok. Chceme sa vyhnúť každej ťažkosti, kvôli niečomu sa stiahneme. Skolióza sa začína približne v úseku rýchleho telesného vývoja v období 7 až 9 rokov a 12 až 15 rokov. Čo sa deje v týchto obdobiach? A teraz sú už asi lepšie pochopiteľné tie duševné príčiny, ktoré zasiahnu túto veľmi mladú, neskúsenú vekovú skupinu v období detstva a dospievania.
Možno už budeme inak chápať tieto duševné príčiny, ak sa na ne pozrieme z tohto hľadiska. Čo je to, ak nie súvisiace vec so školou, so začlenením do nového spoločenstva, s náročnými požiadavkami rodičov a učiteľov, s obdobím puberty, s problémami súvisiacimi so sexuálnym dozrievaním a všetkým tým, čo vlastne nazývame skutočným životom. Ale skolióza nemusí vznikať len v detstve. K tomu podrobné okolnosti môžu nastať v každej etape života človeka. A práve preto, ako masér a chiropraktik, liečbu každého, kto má problém s chrbticou, začínam s rozhovorom, kde sa spoločnou silou ešte pred liečbou sa snažím prísť na tieto duševné príčiny, lebo ak sa ich zbavíme, liečba môže byť oveľa úspešnejšia, účinnejšia a viditeľnejšia. Už som pomohol veľa mladým ľuďom, ktorí trpeli ťažkou skoliózou, zbaviť sa korzetu. Bolo by veľmi dôležité, aby boli včas zistené tieto chorobné premeny, hlavne u mladých. Môže to znieť neuveriteľne, ale existuje na to spôsob, aby sme vyrovnali chrbticu. Okolo 18 rokov sa skončí skostnatenie, dovtedy máme približne o 70% väčšiu šancu rýchlo a viditeľne vyrovnať chrbticu. Neskôr, aj v dospelom veku, je na to tiež veľká šanca, ale trvá to dlhšie a len postupne vieme dosiahnuť ideálny stav chrbtice. Vyliečiť sa zo skoliózy alebo z inej bolesti chrbta, ktorá je spojená s vysokou bolesťou, znamená to, že odstránime jej príčiny. Už sme hovorili o jednej najčastejšej príčine, ale okrem duševných príčin sú tu ešte aj geopatogénne zóny Zeme a v hĺbke Zeme ťahajúce sa vodné žily, ktorých vibrácie môžu rozladiť jemnú ľudskú energetiku. A to vie tiež s veľkou mierou prispieť ku kostrovej deformácii. Odstránenie týchto príčin a súbežne s tým pravidelné cvičenie chrbtice a chiropraktika spoločne priniesie vyliečenie z týchto problémov chrbtice. Ako už som spomínal na začiatku, moja škola života od 1. júla 2013 začína kurzy chrbticových cvičení. V júli a v auguste zo 4 týždenných termínov môžu záujemcovia vybrať pre seba najvhodnejší. Týždňové pobyty sa tiež uskutočnia v Dobogoke pri srdcovej čakre v Zeme v šaolinskej dedine. Tu sa môže každý zúčastník naučiť tie cvičenia, ktoré môže bezpečne cvičiť pravidelne pre svoje zdravie. Účastníci počas 7-dňového tábora okrem denných 2x2-hodinových cvičení chrbtice dostanú školenie o správnom držaní tela a o správnom sedení, o lepšom poznaní svojho vlastného tela cez reč tela, o nájdení geopatogénnych zón a vodných žíl, môžu sa zoznámiť s jednoduchou, ale veľmi účinnou pomockou, ktorá je vynikajúco vhodná na liečenie chrbticových problémov, a v závislosti od ich stavu môžu požiadať o masáž a o chiropraktiku. Prečo je potrebná chiropraktika? Ako je len možné, uvoľníme stuhnuté svaly, krížovú kosť a bedra dáme do pôvodnej polohy, vyklobíme všetky dôležité kloby a náš organizmus ešte skoriguje na tomto, čo sa dá. Náš organizmus sa vždy snaží opraviť sám seba. Vždy sa snaží získať čím dokonalejší stav. Aj príznaky, či už viditeľné alebo cítiteľné, znamenajú vždy to, že organizmus pracuje, aby obnovil svoje zdravie. Či má k tomu dostatok životnej energie, alebo či mu v tom dosť pomôžeme sami, to je už iná otázka. No asi na dnes už stačí zo všeobecných teoretických informácií. V ďalšom videu budem pokračovať. Budeme sa zaoberať s konkrétnymi problematikami našej kostrovej zostavy. Dúfam, že sa mi podarilo tak pripraviť tento výučný materiál, aby to bolo pochopiteľné a jasné pre každého. Verím, že sa dostane ku každému, kto to potrebuje. A verím aj to, že ten, kto potrebuje moju pomoc, dostane sa ku mne. Buď do mojej ordinácie, alebo do niektorého z táborov chrbticových cvičení.
Mojím hlavným cieľom je, aby sa realizovalo moje úsilie. Aby sa v školách začalo konečne učenie takej pohybovej kultúry, čo umožní deťom potrebné množstvo a kvalitu pohybu. Aby nemusela mladá generácia od detstva trepeť a bojovať s telesnými problémami celý život. Veľa môžu urobiť aj rodičia, aby to dosiahli v škole svojho dieťaťa. Z mojej strany ja spravím všetko preto. Všetko, čo len závisí od mojich možností. Keď ma poprosí vedenie ktorejkoľvek školy, rád urobím prezentáciu alebo naučím telocvikára na správne a bezpečné chrbticové cvičenia. Prosím aj dospelých, aby dávali pozor na svoje drženie tela, na stravovanie a na správny pohyb. Neviem, kto kedy bude pozerať toto video, ale keď sa dostane k vám včas, pochopíte mnou ponúkanú pomoc a chcete niečo spraviť pre svoju chrbticu, prihláste sa do tábora chrbticového cvičenia. Môžete prihlásiť aj deti nad 15 rokov. Deti pod 15 rokov môžu sa zúčastniť v tábore len s rodičmi. Ďakujem za pozornosť, na dnes sa rozlúčim a prajem každému pohyb bez bolesti.